Toto sú moje slúchatka do uší, alebo teda slúchatko. Pred pár dňami som jedno stratil a povedal som si, že už by bolo na čase si kúpiť nové, pretože aj tieto slúchatka už majú svoje roky. Tieto slúchatka sú Xiaomi Wireless Earbuds, myslím, že druhej generácie, keď sa nemýlim, neviem. A ako fakt boli dobré. Keďže som jedno stratil, tak som si povedal, že si kúpim nové. Chcel som si kúpiť pôvodne Samsung, ale keďže Samsung je trošku drahý na mňa, tak som si povedal, že si kúpim ďalšie Xiaomi. Áno, Xiaomi Redmi Buds 6 Play. Tieto som si pozeral na Heuereke a docela som pozeral, že sú docela dobré a fakt ja mám slúchatka rád s týmto štýlom, že sú takéto malé a nie ako keby tie iPhoneové. Takéto niečo, toto nie sú iPhoneové slúchatka, sú to napodobneniny, môžete vidieť, že je to lacný plás a všetko, ale proste viac sa mi páči štýl týchto slúchatok, pretože má to proste lepší, tieto štuple vám robia vlastne lepší síl, keď si to dáte do uší. Proste lepšie vám tam držia, nepadajú vám a proste máte tam lepší noise cancellation, pretože vám robia vlastne ten seal. Dobre, ja už to nebudem obkecávať, zoberiem si môj krásny nožíček, tento je jeden z mojich obľúbených na otváranie, je to vlastne vyskakovačka a je ako fakt dobrá. A poďme sa na to, ale predtým než si to odbalíme, pozrieme sa ešte na krabičku, takže hore tu máme nejaký QR kód, ktorý ja som si naskenoval. To je na aplikáciu ich, potom tu sú nejaké veci, nejaké tieto blbosti. Tuto je niečo, to si potom zotrem, potom to sú nejaké featurey, 10 mm dynamický driver, AI noise reduction, že artificial, umelá inteligencia noise reduction pre keď voláte. Toto neviem čo je, to sú nejaké nastavenia, 36 hodín baterky, 3 hodiny muziky z 10 minút nabíjania a aplikácia. Dobre, môžeme si to otvoriť, zoberieme si to asi takto z dola, takže zoberieme si môj nožík. Deti, nerobte to doma s nožíkom, nožík len keď máte blízko seba rodičov alebo dospelú osobu. Takže to tu opatrne to tu presekneme, pretože krabičku si je jasné, že chcem nechať, pretože krabička je dosť pekná. A vyberieme si, môžeme vidieť, že tu je taký papier. A aha, to asi nemám vyberať, dobre. Čo tu máme? Máme tu niečo na čítanie. Dobre. Môžete si čítať. Ďalej, čo tu máme? Vidíte to tam? Tam sú. Ale tu je ešte niečo. Jo, tu bude nabíjačka. Tie slúchatka si odbalíme až nakoniec. Napriem si. Prečo som to nezobral zhora? No nevadí. Jo. Tak toto nie sú nabíjačka, sú to štuple. Výmenné veľkosti. Dobre. OK. Môžeme vidieť, že sú čierne. Máme tu nejakú veľkú veľkosť. Malú veľkosť, ja asi pôjdem s tými, čo už sú tam, tie stredné, tie mi budú asi pasovať. A teraz na hlavný bod programu sluchatka, ktoré najprv musím vybrať. Áno. Dobre, tu sú. Môžeme vidieť, že QR kód tu máme ďalšie nejaké čítanie a odbalíme si ich. Jo. Ja som ich reálne čakal trošku tenšie, môžete vidieť, že sú také hrubé, sú aj docela ťažké. Tuto máte nejaké tie parametre, tuto vám môžu vybehnúť USB-C, nie micro USB-C, lebo tieto sú na mikro, takže toto je super. Neviem, či sú nabité, keby nie, ja tu mám nabíjačku, nevadí. Ja si ich nabijem, pozriem, či sú nabité, je tu nejaká ledka, tu je dačo. Aha, svieti oko biele. Svieti? Toto neviem čo je. Toto, aha, to je nejaké tlačítko. Dobre, asi už budú nabité, neviem, či sú nabité, či nie. A môžete vidieť, že proste sa to, je to na spring. A fúha,
môžeme vidieť, že sú tam magnetíky, že proste tam hneď snapnú a dobre. Skúsim si ich dať do uší, nepadajú, dobre sadnú, nič nepočujem, pretože ich nemám spárované, takže asi ich rýchlo spárujem na mobil. Takže natáčam mobile, takže jak to teraz spravím? No, nevadí. OK, takže už som ich mal na sebe nejakú tú chvíľu a môžem fakt povedať, že z týchto slúchatiek som fakt nadšený. Že keď hľadáte slúchatka, ktoré sú fakt lacné a fakt kvalitné, dobré, tak toto bude váš choice. Pretože tieto slúchatka sú na dotyk, máte tam, že one click vám stopne, alebo double click vám pustí ďalšiu pesničku, to si dáte nastaviť v samostatnej aplikácii. Fakt sú super za mňa, ja ich budem využívať každý deň, po asi 10 rokov, alebo koľko, neviem. Ale fakt ich budem využívať, fakt odporúčam. A jo, kúpil som ich z Alzy, toto je platená vlastne spolupráca s Alzou. Alza mi za toto platí, že im hovorím všetko dobre, nerobím si srandu. Kebyže Alza chcete so mnou spraviť spoluprácu, kľudne mi napíšte na e-mail, ale nerobím si srandu. Nie je to splatená spolupráca, kúpil som si to z vlastných peňazí, stálo ma to okolo 12 €, takže za tú cenu fakt špičkové, že fakt, že prelacnené sú to. S vami bol dneska Mac Bambus, sláva Mac Bambusovi, nezabudnite na like a odber a Kolik nocí se kolem tebe točí, klidně piš, pak si zanadávej. Nebudu se bát, budu tě srát a ty víš, že mám pravdu, když